Ahojte, vítame vás u nového videa. Dneska vám budeme ukazovať nového záčika, bo sme vám predtým zabudli ukázať. No, ako teraz, no, máme ho tu. Sebi natáča. No, ukážeme vám ho. No, to je náš. Volá sa Ňufík. Áno. No, my sme mali ešte jedného, len sme ho predali. Bo nechcel jesť vôbec. Viete. To je jeho dobré prostredie. Môžem vám ísť trošku, nepozrite sa. Dosť veľké to má. My ukázať tak zblízka. Ahoj. Ahojte, fanúškovia. Ahojte. Daj mi telefón. No, kameru. Nie. A pôjdem... Choď mnou, ja ti budem točiť. Dobre. Že ak ho berem, a čo? No. A čo? Keď ľudia musíme to zavrieť, aby neušiel vonku. Nie seba! Dobre, postrážime. Neujde. Tak ľudia, môžete pozerať. Ideme dnu, ja nepôjdem, lebo ja musím... Pozrite, to je môj záčik, sestry. Je tam, predaný. Tak, môžeš ísť vonku. Áno. A pomaly skončíme video, pomaličky. Áno, Ešte ešte trošku trošinku. vám budeme ukazovať zač. Sa iba rozlúčime o chvíľku. Áno. Tak. Bo to sme nechceli úplne natáčať. Áno, to bolo iba také. Sme vám chceli len ukázať záčika, viete. Áno, choďte dole, pani. Op. No nie Keď- som pani, ja som ja. No, že sme sa vám zabudli. Povedať, ak sa voláme. Áno, toto je Jasmín. Jasmín. Toto som ja. Sebi. Ahoj. Dovidenia. Ahoj. Bye.